YouTube. No, ja sa nachádzam práve v Bratislave a skoro som sa stratil, že som len prišiel, lebo potrebujem ísť na električku a išiel som na autobus. A teraz vlastne čakám na ďalšiu električku. A prečo som tu? Tak som si spravil taký menší výlet, akurát idem do fitka, mám sa stretnúť s klientkou, ktorá je na coachingu, dáme spoločný tréning. A treba mi extrémne ale šikať, nohy nemám vôbec rozchodené. Piči som sedel 5 hodín vo vlaku, ani som sa im nepohol. Hladný som, smedný som. You know, so here I am. Hej, a nebral som kameru, čiže to ten vlog natáčam na telefón, takže snáď tá kvalita bude dobrá. Hej, no. Som aj nevedel, že tu sa chodí na električky, ale tak na budúce už budem vedieť. Treba nazbierať kroky, však lebo chceme McDonald's zajtra, nie? Však som na výlete, tak prečo nie? Ale šikať mi treba extrémne. No dobré, nič. Ideme už MHDčka, či teda električka, takže vidíme sa potom. Kamoši, ešte som len došiel, som si sadol do tej MHDčky či električky, čo to je, a takový prišiel revízor, chápeš, že mám také šťastie, ale I got myself covered, keďže som mal túto lístok som mal, a tam ideme cvičiť, kamoš, tam ideme cvičiť a skipli sme eskalátor a ideme pekne po svojich, lebo zbierame kroky. No tu ideme cvičiť. No, som ti trošku stratený v tomto fitku, lebo je to veľké jak kráva a nejakým spôsobom, neviem, hneď podložku, kde sa rozcvičím, ale akože dobre to tu vyzerá a prvý vstup mám zdarma, chápeš? Takže shoutout korporátnym fitkám. No kamo, toto je pekné, toto žena s očami, ale taký je výhľad z toho. Hej, ti poviem, aha, tam je Skypark, asi toto, že? A poviem ti, že nevyzerá to tu vôbec, že zle, hej? Cerus. Hej, tu je asi 20 rakov. Kam pozeraj, aké to tu je veľké, hej? Stroje na každej strane. Počúvaj, akože boli sme si teraz načapovať nejakú vodu v takom, vieš, čapovacom bare. Ja som to mal zdarma a klientka to mala čisto darmo, som jej pýtal môj naránok. Kamo, ale jaké to je dobré. Update. Pokazilo sa mi jedlo, nedojedol som ho, bol som pozrieť Euro-EU, Skypark a bol som si dať McDonald's a ešte som bol kúpiť v Lidli také šmakociny, že by som doplnil bielkoviny. Tu ti jednu fotku. A idem práve na ubytko, takže počujeme sa tam. No, toto je izba. Veľmi dobre toto vyzerá, pozeraj.
tam je vchod, ale je to šerované. A taký je výhľad. Hej. Už som osprchovaný, už ležím, som ti taký dojebaný, dnešok mi dal tak zabrať. A veľmi som ani s tebou nerozprával, lebo no v podstate som nemal čas. Ale prišiel som na výlet do Bratisky a mám tu klientku na coachingu, s ktorou som hitol fitko spoločne, sme si zacvičili a potom som bol trošku polietať po meste a ešte zajtra idem do fitka. No a mám ti tu také ubytko, vieš, cez Airbnb, veľmi dobré, akože je to zdieľané, že tu matka s 2 deťmi, ale veľmi pekné, akože solidné, pozeraj tu hore je aj klíma, hej, okno, tam je môj bordel. No a čo sa udialo, jak si už v predošlých minútach, sekundách videl, cvičili sme, tak sme sa išli najesť, pokazilo sa mi jedlo, nedojedol som ho, v podstate som ho len ochutnal a dúfam, že sa z neho neposerem. Tak som išiel pozrieť do Eurovej, Skypark, či sa vylieva, nevylieva Dunaj, alebo čo je s ním. Išiel som sa nájsť do McDonaldu a tu ti postím, čo som mal, kde uvidíš foto, tu tak nie. No a nevychádzali mi nejaké kalórie, takže som ešte išiel kúpiť doťuk do Lidlu. No a úplne vieš, to pre ti to tu je, vieš, sa tu cítim nejak doma, neviem, aký by som tu už býval 20 rokov, tak sa cítim. No a tak večer, neviem, či tak kde pôjdem, lebo úprimne nevládzem, ale že nevládzem, som tak dojebaný. Som vstával do piči 3:30 dneska ráno. A som úprimne tak dojebaný. A ja dúfam, že tento vlog bude dobrý, lebo natáčam to na telefón, vieš, lebo mám veľa vecí, nemal som kde strčiť kameru už a proste, vieš, som cestoval na ľahko, iba cestujem a toto, no a tak proste, hej. Dobré ráno, spolok. No. Ja už som hore, je asi 6 hodín po 7 a musím sa ísť dokopy, lebo ideme do fitka. Čiže dej tu v Bratislave. Poďme na to. No, ja už som bol tu a idem práve do fitka, je niečo 7 hodín 15 minút, ráno je celkom chladné, ale zase akože úplne vodičke, na to 6 septembra. Takže tadám, strašne pekný tento vidíš za mnou, tak som to svieti, vidíš, to je super to je. Máme raňajky. Učíme sa rumunské mŕtve ťahy. Mám docvičené a práve si chystám kamošovi, ktorý ma stiahne domov, takže idem na jogging na meste, či čo. Kamoši, som na tom jogging na meste a Petravánka, ako Tatra hotel, ten bielý prezidentský dom, či čo to je. No a v podstate teraz už len čakám na MHDčku, ešte sa kamošovi a na bere domov. Že chceme dať nejaký obed, čiže možno mekáč, možno kebab, pizza, nechcem dať si také fajné. A tak, no a hlasím sa potom. Som na mieste učenia, ale ešte čakám na kamoša a prišiel som do takého miestneho pajzlu. Neviem, čo to je, ale by strašne treba ošíkať. A mám 17% baterky, čiže nabiť si telefón. A dal som si Cola Zero, aby sa nepovedalo, vieš. Takže tu naposedkám a vypijem tu Cola Zero, bože, tie poháriky, aké sú riňavé, že dať sa dostanem. Každopádne vypijem tu Cola Zero, nabijem si telefónik, poviem ku kamošovi, keď bude ready a pojeme domov. Čakám pred autom, ideme domu. Ešte som sa bol dvakrát vyšťať, lebo akože toľko tej melónovej vody som popil v tom fitku, že normálne teraz mi... Jak vtedy mi netrebalo a jak som ju do seba lial, a teraz mi tak treba, že amen. A v kuse chodím len číkajúci. Ešte som vypil tú Colu Zero, no ale... Neviem, už to jak vyhľadvávam, budem taký lačný potom.
Takže no, to také samé pekné, tu všetko daco stávajú, také pekné byty, toto. Také tiché sídlisko, toto tu je fakt. Kúkaj, tá Petržalka. Hej, pozeraj, tam tak pracujú, hej, pilne, dám ti vidíš, že toto také pekné, že? Hej, pekné. No, toto tak vyzerá, hej. Tu také parkovisko, tu také bytovky. No, čo ti poviem, dobre to tu vyzerá, dobre to tu je, také tiché to tu je, páči sa mi tu. Hej. No, len nikdy tu obchod nemajú, akože to bez motora ani na krok, hálo. Vieš, že? No, kamoši, kúkajte, aká pekná obloha. Aha, kúkaj, vidíš to? Snímaš to? Bože, nemôžem zaostriť. Aha, už mám. Vidíš, aké pekné, halo. No kamož, ja už som doma a ďakujem, že si pozrel tento vlog. A určite mi hodí koment, like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ čau.